Keď už toto s vami nič neurobí, tak ja potom neviem. Ja som dneska skoro padla na riť, pretože mi prišla fotografia jednej z vás. To je niečo neskutočné. Ja som taká šťastná, že mi chodia takéto úžasné výsledky, že chodia mi recenzie pozitívne, len pozitívne. Chápete? Takže ja som najšťastnejšia na svete, že ja som vám mohla priniesť túto kozmetiku a ja keby som prvýkrát videla tento výsledok, tak nehľadám nič iné, ale sa toho chytím a začnem to používať a som šťastná ako ostatné ženy, ktoré s tým už začali. Pozrite sa na tento úžasný výsledok po necelých 2 rokoch. Vľavo je fotka pred, vpravo je fotka po. Táto žena omladla minimálne o 8 rokov. Celkový výraz tváre je úplne rozžiarený, eliminované vrásky, zjednotený tón pleti, úžasný jeden výsledok, ktorý dáva iba kozmetika Anyray. Tak ak chcete takto vyzerať, nemáte prečo váhať. Pozrite si teraz nasledujúcu fotografiu, ako som vyzerala ja pred používaním kozmetiky Anyray a ako vyzerám po 2 rokoch. Neskutočné výsledky s úžasnou profesionálnou kozmetikou na domáce použitie.